Teda, Bobrovský, poviem ti, neviem, čo si mám o tom celom myslieť. No, za to ja to viem, šéfko, úplne presne. Úplne presne. Debil zostane debilom, aj keď bude štrngať so skúmavkami a tváriť sa ako atómový vedec. Áno. Heuréka! Kto? Čo zjapeš? Čo zjapeš, ty debil? Mám to. Odhalil som tajomstvo. Tipnite si, kedy došlo k úmrtiu obete. Ale prosím ťa pekne, nerob s nami túto nejaký kvíz, alebo čo? Vyšný. Tak, pomocou uhlíkovej metódy C14 som zistil, že naša mŕtvola pochádza z doby 3000 rokov pred našim letopočtom. No, dnes sa hovorí pred Kristom, vyšný, pred Kristom. My, Židia, uprednostňujeme pred letopočtom. My Židia. No, okrem toho, že táto mŕtvola má 5000 rokov, urobil som aj analýzu semien v traviacej trubici. Čo? On mal v tráviacej trubici semená? No fuj! Počkať. To ako myslíš? On bol záhradník? Ale kdeže? To sú vlastne zvyšky jedla. No, a zistil som, že tento človek bol Egypťan. Vážený, toto je staroveká egyptská múmia. Čo? Šéfko, môj bicykel ukradla múmia staroveká! Ale Bobrovský, čo to je za sprostosť? Ako ti môže múmia ukradnúť bicykel? No to ja netuším, ale šéfko, vy ste asi nevideli ten film, že múmia, že? Nie, to som nevidel. Vidíte? No. Tak tam takéto múmie, každého, koho stretli, viete, čo mu urobili? Čo? Odkusli mu hlavu! To sa nie! Vyšli, zbavme sa toho tela, zbavme! Poďme, rýchlo, preč! Daj to preč! Ty svinia jedna závistlivá, kvôli tebe už nikdy nevyhrám rally červeník zeleneč. Alebo zeleneč červeník. Alebo... Heuréka! Zasa! Vedel som, že to tu bude, že to nájdem. Čítal som to v historickom žurnáli. Nie, neber mu to, odkusí ti hlavu! Čo je to? To bude niečo ako egyptský občiansky preukaz. Predpokladám, že je tam napísané jeho meno, adresa. Číslo občianskeho preukazu. Počkajte. Šéfko, sklamem vás. Je tu iba sovička, nejaký hnusný chrobák, očko, vidlička. Bocian. Bocian, vlnovka. To čo sa zaobrazí? Ale veď to sú hieroglyfy. Čo? Staroveké egyptské hieroglyfy. Šéfe, skontaktujme sa s historickým ústavom. Dobre, tak poďme. Poďme sa skontaktovať. Poďme sa skontaktovať. Poď. Hero. Došiel mi papier. Šáňo. Hero. Kde išli? O, nevadí. Aspoň, že by nechali papier.